podvete vám všetkým želám. Veľmi pekne by som vás chcela privítať na takom tradičnom už treťom ročníku podujatia hudby v parku, ktoré je také spojenie kultúrneho zážitku so športovým a práve v spojení s plochou dráhou. Ja tu vedľa seba vítam predsedu občianskeho združenia Speedway klubu Žarnovica a magistra Martina Búriho, alebo teda aj Maťa, vychádzajúcu asi aj moderátorskú hviezdu medzinárodného charakteru, takže mu odovzdávam slovo. Nie je to až taká sláva. Príjemný dobrý večer, vítam vás tu na našom spoločnom podujatí. Som rád, že sme sa tu mohli takto zísť a že teda zajtra nás čakajú také významné preteky, ktorými sú majstrovstvá sveta kvalifikácia do Grand Prix. Je to dlhodobá príprava, sú to preteky, ktoré patria k Žarnovici, sú to preteky, ktoré nám sem pritiahnú kvalitných pretekárov z celého sveta. Zajtra 27. mája začíname o 3. hodine popoludní. Budeme tu mať jaso z 12 krajín, ktorí zabojujú o 4 miesta. Budeme tu mať Maťa Vaculíka, budeme tu mať jaso z Grand Prix ako Max Frick, Robert Lambert a podobne. Takže ja si myslím, že sa bude na čo pozerať. A verím, že teda aj počasie nám vydrží a nebude nás skúšať. Čo k tomu dodať? Už len to, že budeme radi, keď sa s vami stretneme aj na pretekoch zajtra. A ešte myslím, že sa dostaneme k slovu počas tohto večera. Zavrčíme si trošku s motorkou, decká sa môžu pofotiť na motorke. Máme tu teda plochodrážnu motorku, máme aj predaj vstupenky. Viacerí sa pýtali, že si môžu kúpiť. Áno, môžete si tu zakúpiť aj programy, aj vstupenky na zajtrajšie preteky. Takže ešte raz, vítam vás tu a pozývam vás aj do nášho stánku. Ďakujem. Ja vám ešte za takú kultúrnu časť teda poviem, že vlastne dneska čakajú dve kapely, a to Radovan Hanko s kapelou, s prevzatými aj vlastnými piesňami a o 8. skupina Počín. A teraz mi dovolte už privítať na našom javisku kapelu Radovana, teda Radovana Hanka s kapelou. Nech sa páči. Tamáš, Timo, zahrávame nejaké piesne. Vlastné aj cudzie. Prvá piesňa sa volá Obraz z nášho posledného EPčka. Hlasí do môjho sveta ako výchor, čo rozmetá každú jednu z mojich starostí. Čo malo pokoj, ženie sa náhle, vietor ma berie, nie je čas na hnev, prejde v diaľke málo možností. Maluješ mi obraz do vzduchu, malbu jednom duchu, ostrov palma. Ďalšia písa má názov Nezmyselná. Bude v telke na zdraví, bude slávny. Ďakujem pekne.
na sahový vzniká chrasta, odpadne a zostáva jazva, s tebou plný rukáv mám. Tak si spôsob o sebe vlastným, pripomínam, že som šťastný, to v tónoch hučí. Zostal som sám bez slaniny. Zákerná čajka sa z diaľky na mne smie. V piesku ležím, žiadna radosť už vo mne nie. Čajník sa svinie a ja úplne nemám ich rád. Kameň s duchom letí, ja bez síl. Zopol za mi v očiach, žiadnu som netrapil. Za druhý pokus ruku dám. V tomto krutom svete zostal som sám. Je tam, kde ho napokuje. Patra vyťatí, pása chleba pre hlavy. Teba ho spetí, potom to vrozum tak baví. Toto ťahol sa, to sa na svet žiadna nie. Nenedám si čumy, celý chleba vyhnali. Mňa plná euforie, zavali. Vyťaké sedí, aj uhladí, volá mne sa svet. Pusta je sladká, zas umiel. Mne už nie, do zeme, nie do môjho taniera. Už sme kamaráti, a čo viac, je medzi nami puto. Často sa to stáva, že sa na pílu tlačí, že každý pohár chceme vypiť zaraz do dna, no pritom niekedy, možno to postačí.
dneska sme sa tu stretli vlastne také kultúrne a športové podujatie spoločné a je to také prepojenie s plochou dráhou a ja medzi nami vítam ešte raz pána Martina Búriho, predsedu občianskeho združenia Speedway klubu Žarnovica. Ďakujem. Tak aby sme boli aj takí plochodrážni a nielen sa pozerali na motorku a na ceny, ktoré zajtra získajú najlepší traja pretekári, ale ja by som navrhol, že by sme si aj tú motorku naštartovali. Decká, naštartujeme motorku? Hej. Naftu? Nie. Metylalkohol. My máme metylalkohol. Ten sa v Čechách sa pije a u nás na tom jazdíme. Takže Jožko, poprosím ťa, že by si nám naštartoval motorku. A ideme, Jožko, už je natiahnuté. Plochu dráhu. Nepočul som kto? Vaculík, to teda dúfame, hej, že získa jeden z tých pohárov, najlepšie ten najväčší, však? Dobre, a kto bude plochodrážnik, chalani? A dievčatá budú? Dobre, hej. Tak decka, keď budete mať 10 rokov, tak môžete ku nám prísť do klubu, my máme také menšie motorky od tejto a na takej sa môžete naučiť jazdiť. Máme trénera, ktorý sa vám bude venovať a môžete sa naučiť jazdiť, ale musia vám to dovoliť rodičia. To je niekedy také náročné, ale vy viete ako na rodičov, však? Len treba chcieť. Dobre, decka, takže zajtra sa vidíme na pretekoch, ktoré robíme, teda začíname o 3. hodine popoludní. Vidíme sa. Čaute. Svetom neutečieš, nedá sa ujsť, a ty neutečieš tiež. Nedá sa ujsť, veď svet to si aj ty sám. Nedá sa ujsť pred sebou, samým nietkam, nietkam, nietkam. Stále vie nájsť, nedá sa ujsť.
z kapely, ktorá hrala pred nami, za to, že tak veľmi dobre hrali a vy ste vďakaním dostali dnes večer tu s nami. My vám budeme hrať také trošku komerčnejšie pesničky, ktoré budete poznať. Môžete s nami tancovať, spievať, počúvať nás. Takže ešte raz ďakujeme pekne pani primátorke za pozvanie a prajeme vám príjemnú zábavu. Tancujem s tebou rád, jem s tebou hej. Cítim sa ako král, v rukách kráľovej. Mám totiž taký zvyk, tancový ťadie. Ďakujeme pekne.